Erik, ideme do toho. Každý z nás má rezervu na horšie časy a toto sú horšie časy. Jirkuš, ty čo je? Čo sa krútiš? Ja sa nekrútim, ja len akože... Teraz na tom nie sme najlepšie, no vieš... Museli sme zaplatiť tú pokutu za bar. Ježiš, zaplati jednu pokutu a potom to spomínať 7 rokov. No a mňa zase nebaví počúvať tie tvoje historky o tom, ako si prechádzal cez hranicu. V jednom kuse, ako keby si šiel cez mínové pole v pásme Gazy. Hej, tak povedz konkrétne. Jirkuš, máš tie peniaze alebo nemáš? Mám. No mám, len no? Sa k ním nedá tak ľahko dostať. A jasné, Svetlánka rozhadzuje, ale teba drží na krátko, čo? Jirkuš, pozri sa. Kým ona zistí, že si zobral peniaze, ty už tam vrátiš dva raz toľko. No, keď to hovoríš ty. Že na tom sa nedá čo pokaziť. Je tak, Ferry, je tak? Už mám kupca. No. Stačí hodne z porcelána, v tú ranu vám vyplatím peniaze. Počkaj, určite? A samozrejme. Ja robím obchody a musím mať aj peniaze. No. Niekedy musím z banky vybrať aj 10 000 mariek. Západo-nemecky? Akých? Mongolských. Počkaj, Feri. Ty máš v banke ešte stále marky. Tak. Čo si ty zvedavý? Má v banke peniaze? Má. Takže ideme do toho? Ideme do toho. Čas práci, sú drohovia.